Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes mám pre vás takýto haul s vlnami. Ukážeme si, čo mám nakúpené. Sú to tieto krásne klbká priadze od Rico Design. Fashion Cotton Light and Long. Mám tu modrú farbu a takúto zaujímavú fialovo-oranžovú. Táto druhá vyzerá trošku inak zvonku. Pozriem sa, aká je to séria. Áno, séria nám sedí 10227 a je to farba číslo 4. Takže napriek tomu, že je to jedna séria, vyzerajú zvonku klbká trošku odlišne. Tu máme zvonku veľa oranžovej, fialová tá je rovnaká, ale určite keby sme otvorili to klbko a prezerali ho, asi budeme vidieť, čo sa tam bude ďalej skrývať. Klbko má 50 gramov a 185 metrov. Je to zmes bavlny, 67% bavlny, 7% polyamidu a zbytok akryl. Určený je háčik číslo 4, ja budem opäť pracovať s háčikom číslo 6, odtieň číslo 4, to sme si už hovorili. Je to kombinácia fialovej a oranžovej. Sú to takéto jemnučké vlákna. Pôsobí to akoby uštrikované, neviem, či to dobre vidíte, ale je to teda zaujímavá štruktúra. Takže farba číslo 4. No a tu máme ešte modrú, ktorú som vám tiež spomínala. Je to odtieň číslo 5. Takže modrá verzia je farba číslo 5. No a tu tiež sú tu maličké rozdiely zvonku, ale možno to bude navinutím klbka. Tu je troška svetlejšej. Tu je trošku tmavšia vnútri. Určite to bude zaujímavé pracovať s týmito klbkami. Takže nie sú to veľké rozdiely, ale trošku sa tam teda bude meniť farba aj v modrom klbku. Tu máme aj trochu sivej vnútri dokonca. Zaujímavá klbka, teším sa na prácu s nimi na háčkovanie alebo aj štrikovanie. Sú tu príjemné pravidelné prechody a na dotyk veľmi príjemná priadza. Ďalšia priadza, ktorú som si kúpila, je krásne letná. Je to svetlá biela farba, ktorá má melírované odtiene. Je to Bravo priadza a je zložená teda z 97% akrylu a 3% viskózy. Klbko má 50 gramov a 133 metrov. Biela je obohatená o takéto zaujímavé zeleno-žlté melírované kúsky. Sú to také neónové kúsky priadze. Bude to mať určite veľmi zaujímavý efekt. Je určená na 3 až 4 ihlice a aj háčiky. Veľmi krásna priadza, páči sa mi, teším sa na prácu s ňou, určite ju na kanáli uvidíte. Možno budem používať túto priadzu dvojmo, ešte neviem, ale už sa teším. No a toto už nebude úplne letná priadza, mám tu Shetland klbko. Je to priadza, ktorú rada používam, je skrútená, 2 samostatné vlákna, ktoré sú okolo seba obtočené. Je to farba 2,
Je to 80% polyester a 20% z tohto klbka je vlna. Preto vravím, že to nie je úplne letná priadza, keďže obsahuje teda aj hrejivú vlnu. Myslím, že to bude super priadza na háčik číslo 6, hoci sa tu uvádza 7 a trošku viac, takže pre mňa buď tá 6 alebo možno 9, ak to budem chcieť používať na nejaký voľnejší vzor. No už sa teším, čo z toho vymyslím. 100 gramov a 170 metrov. Zaujímavá priadza, určite si ho ukážeme. No a tu máme ešte toto veľké posledné klbko, najväčšie z dnešného videa. Je to Creative Melange priadza Wonderball XXL, klbko má 200 gramov a 640 metrov, 51% vlny a 49% akrylu. Už som ju používala, pracovala som s háčikom číslo 6. Tu vnútri vidíte rôzne farebné otiene. Myslím, že z nej bude určite veľmi krásna šatka. Páči sa mi, aké sú tu krásne otiene a myslím, že sa s tým bude aj veľmi rýchlo pracovať. Zaujímavá verzia a naozaj mnoho odtieňov. Myslím, že to bude nejaká krásna letná šatka. Hoci to obsahuje vlnu, nie je veľmi hrubá tá priadza. Myslím, že to bude vhodné, keď si to takto porovnáme s touto druhou, ktorá má väčší obsah vlny, tá Shetland priadza. Myslím, že vidieť dosť dobrý rozdiel a vidieť, aká je táto tenká. Myslím, že sa bude hodiť teda aj na nejaké šatky. Je to farba číslo 3, fialová, trošku zlatej, to bude pekné možno na jeseň. Je tu fialová, zelené otiene, modrá, je to okolo seba obminuté a tie farby sa trošku striedajú. Teším sa rozhodne na toto krásne klbko, určite ho uvidíte na kanáli. No a aby sme si to zhrnuli, máme tu Wonderball XXL priadzu, Light and Long. Máme tu dve modré klbká a dve fialovo-oranžové klbká. Tie určite čoskoro uvidíte na kanáli. Takže toto sú ďalšie klbká. No potom tu máme Bravo priadzu, bielej s neónovými merlírovanými kúskami a máme tu Shetland tejto krásnej mentolovej farbe. Tieto dve klbká sú väčšie, Melange a Shetland. Skôr tak na jeseň možno vhodné, no ale myslím, že tieto klbká čoskoro uvidíte. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite na like, odber a vidíme sa na budúce. Ahojte.